Áno, máme challenge. Títo traja sa stavili, každý dal po 20 eur, že vraj ja nie som schopný zjesť celé grillované kura z Billy. Tak ja je, musím rýchlo zjesť prsa. Tak idem na to, k tie horúce káme. Ja je strašne veľa. Nemáme časový limit. Strašne moc ho je. Teraz som najedený. Pozorný hráč dávam takéto stávku. To je strašne moc, kámo. Nikde nejak sa smeje, 60 eur zarobí. To pravde nemám šancu. Dík, pozri na teraz. Aj, čo to? Žerem to tu pol dňa a ešte je tam pouka. Vieš, čo je najhoršie, že ja keď som bol naposledy v Bile, tak to kura bolo o polovicu menšia. Ja neviem, že či tieto kury sa tam dohodli, že dávajte väčšie kurata, my zaplatíme vás. Kámo som plný. To nič nezjedol, prsa, stehno. Dvaja by sme to nezjedli. 60 eur som prehral. Takto som to dal. Prehral som sásku. 60 eur je tvojich. Dobre som sa najedol. Ďakujem vám veľmi pekne. My vymyslíme ďalšie challenge, už konečne aj takú, kde vyhrám.